No, dneska tu je formát dlhšieho videa. Hokus pokus, tešíte sa? Ja ani neviem, čo z toho vznikne, takže je určitý predpoklad, že budú tu pasáže s tichom, aby ste s tým rátali, prípadne neviem, že keď vám to nevyhovuje, tak nemusíte ďalej počúvať. A také rozjímanie, odohrávanie sa takého rozjímania v priamom dianí, aby sme to mali trošičku také priblíženejšie a upresnenejšie vlastne, pretože tými slovami sa dá odkláňať dosť od tej priamej skúsenosti. Trošku nám tu stavebníci pilne pracujú vonku, takže snad nejaké zvuky nebudú rušivé. Ani nemajú byť prečo v podstate, takže... A môžeme to troška v úvodzovkách rozvinúť, pretože uverejňovala som také kratšie videá a tak som si pomyslela, že skúsime, alebo teda skúsi sa to samo nejako. Moji kamoši samo a sa to. Takže v priestore prebiehajúce môžeme dať výdych, nádych, nemusíme dať výdych, nádych. V podstate nemusíme na tom nejak opieť, na nejakej technike alebo na nejakom systéme. Kebyže chceme, alebo sa to objaví, tak sa to proste aj tak objaví, takže nemusíme to ani chcieť a nemusíme sa o nič snažiť. Prebieha a deje sa vnímanie napríklad zvukov v úzadí, v pozadí, ktoré sa odohrávajú v priestore, ktorý odokrýva alebo objavujú sa rôzne prvky, ktoré sa vôbec nemusia identifikovať alebo definovať, klasifikovať alebo zaraďovať, hodnotiť alebo posudzovať. Môžu voľne plynúť, odohrávať sa v dianí pomyselného prúdu a toku žitia. Žije sa, je to živé. Nevieme, čo to je. Nevieme, čo to je. Nevie sa, čo to je. Zač, takáto záhada. No, nepredstaviteľná. Je to mimo predstavy. Není to žiadny obraz ani nápad. Nejaká predstava, idea. Išla som hovoriť ideológia. Takže ani to. Alebo aj to. Je to ten pomyselný paradox, ktorý sám seba vyvracia vlastne. Alebo sám seba vylúčuje. Sám sebe si opozituje. Sám sebe si protirečí. Tak nedáva potom zmysel. No a zmysel, tá mysel, ja chcem zmysel. A to hneď najlepšie. Alebo v ďalšom okamžiku. Ja ho chcem na budúce dostať, ten zmysel. Alebo ho chcem pochopiť, ten zmysel. No jo, to je také. Dajte. Takže tuto není veľmi čo chápať, takže treba s tým trošku rátať, že alebo ani netreba, ale prebieha
taká snaha nejaká o to, vlastne o to pochopenie toho, prečo tu sme, kto, že? Kto tu je? Kto tu je? No, to je zaujímavá otázka. Kto tu je dneska? Nejaká časová jednotka? Odtiaľ tam. Takže kto tu dnes je? Nachádzanie sa v priestore, až človek nevie, či sa neznáša náhodou však gravitácia, sa odľahčuje. A tento priestor je vnímateľný, ale nie zmyslami. No, to je tiež také, že ako si to má človek predstaviť, že? Čiže je to vnímateľné, ale nezmyslami. Čiže nezmyslami. Je to nezmysel. A nedá sa to pochopiť, uchopiť, vyriešiť, nedá sa s tým nejako hýbať, nedá sa niekam hýbať. Je tam určité nutkanie k pohybu, ale tiež to je len pomyselné, to sa v skutočnosti nedeje. V skutočnosti sa nehýbe. To je čo? V skutočnosti sa nehýbe. Je to veľmi priame, keď si vezmite také slova jazyk naučený, tak to vedomie sa prenáša, tá pozornosť sa prenáša do nejakej vety. Áno, tá veta má nejaký význam, hej. Jablko je zelené. Jablko nie je zelené. Čo je medzi tým? Je a nie je. Byť a nebyť, že jo? Čo je medzi? Čo je medzi slovami? Tá pauza. Je to ako keby neustále strácanie sa a nachádzanie sa. A rozpúšťanie sa v tom vlastne. Neustále. A vlastne odburávanie, vlastne prelínanie sa z tej hmoty do nehmoty a popri tom dejúce sa odburávanie niečoho, čo je iluzórne s tým do toho skutočného, ako keby v úvodzovkách. Ale je to stále to plynutie toho dokola. Ten pohon akože energie. A to vymieňanie sa toho stáleho s tým nestálym, aj keď to stále je v tom jestvovaní, v tom neustálom dianí sa tohto pomyselného pohybu, ktorý vlastne sa nehýbe. No. Wow. To je také jasné. Keď tá myseľ nemá ísť kam, tak vtedy je to také jasné. Vlastne. Keď sa ako keby odstaví, hej, že vtedy je to také jasné, že je to také prezretie a je to také priezračné, číre. Aha, to je toto, také jednoduché, že vlastne to slovo tam len dalo ten význam toho, čo vlastne iba je úplne malinká časť toho celku, ktorý sa nedá popísať tým slovom. Aha. Že máte nejakú vetu. Ja teraz nič nenapadá, takže keby niečo ma napadne, tak to poviem, ale máte nejakú vetu, tak skrátka, lebo je to také abstraktné. Ono
je fajn mať aj konkrétne príklady, možno aj také vzniknú, vidíme, necháme sa prekvapiť. Že je to také abstraktné, keď máte nejakú vetu, tak sa stávate tou vetou ako keby, lebo tomu sa dáva tá pozornosť, ale v skutočnosti je to len tá veta. Ono to v podstate tou vetou nie ste. Takže je to veľmi jednoduché, akože tak zvláštne jednoduché, tak ako keby novo jednoduché, že je to také nové úplne, že ľudia nie sú zvyknutí takto vôbec ako možno sú, kto vie, že nie ako keby zvyknuté, že sa takto nahliada na veci, alebo sa tento uhol pohľadu aplikuje do života. Toto je taký nezvyk, aspoň teda, keď ich môžem hovoriť takto sama za seba. Ja. Arina to hovorí vlastne, no. Dobre. To je jedno. A v podstate, takže tak nejako, no. Zase niečo vyplynulo, hej? La la la. A taký zvuk, keď príde, tak to nemáte len zvuk, to cítite, že je niečo za tým, hej? Bum, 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 a ešte ďalej, a ďalej, a ďalej, a ďalej. Ale není ďalej. Nie je ďalej, žiadny ďalej okamih nie je. To je zase niečo, že teraz ideme, čo je ďalej? To je len také plynutie a odplynutie. Plynutie a odplynutie. A stále dokola. Nie je žiadne ďalej. No, nič ma nečaká. Bác, bum, bác. Nie je na čo čakať, bum, bác. Proste nie je. Lebo nie je čo nájsť. Nie je kam ísť. Nie je na čo čakať. A ja neviem, ale je to krásne. Nejakým svojím zvláštnym, prazvláštnym spôsobom je to fascinujúce. Ako sa to odohráva. Keď sa dostane. Keď sa ide. Keď sa je. Keď sa jestvuje. Iba vtedy, keď. No ani nie. Takže zase sa rozplýva, áno, rozplýva sa, stráca sa a nachádza, stráca sa a nachádza a rozplýva sa. Že je to naozaj fascinujúce. Môže to byť fascinujúce, to rozprestretie sa skutočnosti a zrazu je aj ticho v tom netichu. Zrazu je tá pauza. Zrazu sa všetko nejako spomalí. Ale zároveň je to svieže, je to rýchle, není to akože nejaké, že by to bolo teraz pasívne alebo tak. Je to živé, Žije to. To je ako keď vzduch chceme vidieť. To sa nedá. To sa nedá. Skrátka, je to neviditeľné. Ale vieme, že nejakým spôsobom vlastne, že vzduch prebieha? Či jak? Čo vieme o tom? Čo vieme vlastne o tom, čo sa nedá chytiť? Čak jak? Voda nám preteká cez dlane a je mokrá. To je jej vlastnosť tej vody. Takže tie myšlienky sú tiež určité, len vlastnosť, alebo charakter, alebo nátura. Nátura tej mysle. A nemusíme to ani dokonca vedieť, vysvetliť ani. Nemusíme si to ani chcieť vysvetľovať vlastne. Lebo na čo? Tam to nie je. To je len taký, ako keby, ani nie dôsledok, ale ten hmotný prejav. Ani dokonca, hej. To, čo som povedala. Nie, vlastne, že je niečo,
A to má rôzne vrstvy. A jedna z tých vrstiev sú myšlienky. Hej? Čiže ako... Tak sa to prejavuje v tej danej vrstve. To je celé. Ani to tak nemusí byť, hej? Čiže ani to nemusíme na tom lpieť. Ono to len plyne. Strácame sa, nachádzame sa. Strácame sa, nachádzame sa. Takže... Hej, tak je to fascinujúce. Potom taký úžas z toho. Wow, čože? To, čo je. To, čo je. Neklasifikuje sa to už nejako ohraničenie, že teraz takto to je. Ale sa to rozprestiera, odohráva, objavuje, vyskytuje, vzniká, zaniká, plynie, prúdi. A zároveň je to nevyjadriteľné. Dá sa v tom spočívať, nachádzať sa v tom a není to v čom. Lebo v určitej tej rovine to vnímanie je veľmi zúžené, keď sa to klasifikuje len na to. Dá sa tomu tá pečiatka, alebo jak by som to povedala. Nálepka sa to nazýva. A to je to slovo vlastne. Všetky slova sú vymyslené, všetko je vymyslené, všetko je vytvorené. Z toho všetkého. V ničom, alebo ničoho vo všetkom, alebo v tým, čo je medzi tým. Medzi tým paradoxom. Pretože každé slovo má opozitum a je ohraničené, čiže je tam ten limit toho zúženého vnímania. Rekordne dlhé video. Možno natočím aj dlhšie. Neviem. Už zase ideme. Teraz už to išlo do toho, že ďalší okamih. Už sme v tej časovej jednotke, tam to proste ťahá do toho. Tam je takéto nutkanie. Že vlastne nutkanie mať myšlienku, nutkanie vykonať nejaký pohyb. A vlastne v skutočnosti sa nič nehýbe. No. Nádhera. Takže skúsime to takto zatiaľ nechať. Celkom fajn vyplynuli veci. A nie je kam ísť. Nie je čo nájsť. Čo dodať.